Majster Tibor Bartfaj. Do dejín. Laureát Kryštáľového krídla 2001 za celoživotné umenie. Blahoželám vám. Ďakujem. Nech sa páči. Poďte si prevziať to krídlo, je vaše. Pán Bartfaj. Ďakujem. Je mi cťou, že vám to môžem odovzdať. Želám veľa zdravia a ďalších veľa tvorivých úspechov. Všetko najlepšie. Veľmi pekne vám ďakujem. Skutečne si to veľmi vážim. Ďakujem pekne. Do konca života som. Ešte malý kvetinky. Ešte kvetinky. Ešte kvetičku. Ďakujem. Majster Tibor Bartfaj. Ďakujem vám. Je to krásny pocit takto prijať také vysoké spoločenské uznanie, ktoré som dostal od poroty, od predsedy poroty. A mám radosť toho, že oni si všimli, že ja vlastne celý život som tvoril a za to dostávam uznanie. Skutečne ďakujem za to. Nebojte sa, majstre, ja som nezabudla. Ja som nezabudla sa vás opýtať na to, čo je vašou celoživotnou inšpiráciou. To je ťažká otázka, ale krásna. Nečakaná však. Áno, celoživotná, áno. To je otázka. No, tak by som povedal, že celý život stalo za to, že som pracoval, tvoril. A nemyslel som na to, že vlastne čas plynie. A teraz tu stojím pred vami, áno. Dnes, tento rok mám jubileum a dostávam kryštálové krídlo od vás. Je to ozaj úžasný pocit. Ale, Sonička, dovolte, aby som sa vrátil troka, keď som bol mládenec. Môžete sa vrátiť? Áno. Lebo súvisí to proste s tým kryštálovým krídlom. Keď som mal 10 rokov, 12, 14, tak stále som zavidel v takom, že krásne lietajú. Hovorím, Bože môj, keby som mal krídla. No a keďže nebol som vták, tak som krídla nemal, tak som si povedal, že ja si krídla vytvorím sám. Aj tak sa stalo. Nejak celý život ma to sprevádzalo, lebo rozlet, to je úžasný pocit. Stále som obrátený očami hore do nebes. A to by som každému prijal, tento pocit, ktorý sa vo mne až dodnes drží. A v živote som niekoľko plastík probil, kde vlastne tie krídla od toho mládenca ma sprevádzali. Vytvoril som okrídleného Pegasa z bronzu. Takže v tom som sa videl ja. A to je vlastne plastika, ktorú som vytvoril na seba. Lebo tento Pegas má jednu zvláštnosť. Zadné nohy, keď sa na to pozriete, hneď to nezbadáte. Zadné nohy má ľudské. Tak, fajn, áno, ľudské nohy. A naraz, keď to, ten, kto sa na to Pegasa pozerá, a to, že, jak to, že má ľudské nohy? No, hovorím, tak toto Pegasa som vytvoril pre seba, lebo som mal niekoľko zranení kolena, takže nohy oťaželi, ale tie krídla a toho Pegasa nesú hore. Výkrik proste tej hlavy toho koňa. A taká úžasná sila vytelita ide z toho. No tak tým som troka chcel povedať, že ten život mi priniesol dobro a zlo. Ťažké momenty a milé. No, není možné, keď sa takto spomínam, že by som sa nepoďakoval mojej manželke, mojej dcere za to, že oni vlastne so mňou vydržali. Celý život vydržať zo sochárom, to je, neprajem to dámy, to vám neprajem.
No, ale som rád, že proste sú tu, že majú radosť toho, že vydržali, že sú ozaj zdraví. A myslím, že ešte nejaký čas musia so mnou vydržať. Lebo ja vlastne som dostal toto krásne ocenenie za celoživotné dielo. Len tu sa nastane jeden zlom, že toto krídlo ma poniesie ďalej a nemyslíte, že ešte nemám vám čo povedať. Určite ešte veľa. Ďakujem. Majster Tibor Bartfaj, umelec, ktorý má krídla a ktorý ich aj rozdáva.